10. február 2023. Po náročnom plese niečo jednoduché, čo som si chcel dať a tak som si vybral kaštieľ do námičina. A prvýkrát som interiér, a ja ich vám chcem ukázať, tak nie je to žiadna novinka ani nič také prekvapivé, ale interiér pre mňa prekvapivý, takže po náročnom plese len takéto jednoduché veci si dávame a byl som prekvapený, čo sa tu udialo, tak ako vidím, že tu ľudská ruka a fungoval, takže chválime všetkých, čo okolo tohto robia. Dúfam, že sa ministerstvo kultúry vylepší a polepší a dá viac peňazí na takéto pamiatky, na záchranu týchto pamiatok. Viem, že len rod Myčínsky nepripravoval som sa špeciálne na toto miesto. Ešte pred pár minútami som netušil, že vôbec nejdem, tak ako je to tak, po plese to býva. Tak pozrime si, ako to tu je upravené. Ešte raz pokračujeme, aj schodíky a celkom schodné. A ešte aj ďalšie veci, tak možno nejaký drobný výhľad. Takže interiér dolného kaštieľa v dolnej Myčinej. Tak, slnečko svieti, čo je výborná správa pre nás turistov. Ja, takže... No, môže sa dať ešte aj vyššie. To by bolo veľké prekvapko, ale pozrieme sa aj sem ešte. Veľká sála. Tak tu by mohla byť aj zábava, plesy, veľká miestnosť. Takže miestnosti je tu veľa. Je aj vyzametané pekne, upravené. Chlapi pijú pivo Šariš. A nejaké výhľadové body normálne. Takže veľké, veľké prekvapenie. A nakoniec to bude ešte aj výhľad na dolnú Myčinu. Tak. Prekvapko. Vždycky sme pozerali iba z rúcaniny, aj to bol dnešný zámer náš. Pozrieť si okolie. Ale interiéry, tak. Ešte sa dá asi do jedno poschodie hore, tak to bude asi väčšia bomba. Takže múry, nové múry, priečky. Krov. Takže veľmi príjemné prekvapenie. Tvorivosť ľudí v takýchto miestach je obdivuhodná. Tak toto bude ešte jeden záber. A to si dáme špeciálne. Takže nádherný deň a nádherné prekvapenie. Tak to bolo asi všetko v tejto chvíli. Má to veľký rozsah, takže úpravy prebiehajú tak, ako majú a to je celé v tejto chvíli.